Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videjku a toto je video s malou misou. Budem na ňu robiť 10 prankov. Toto je prvý prank, mám tu napísané, tu oportnem a on má taký šitný počítač, že proste sa mu to bude lagovať, takže vyskúšame. Opa. A tu je troška viacej oviec. Aj má normálne počítač, najnovší počítač, mi sa to vôbec neseka od tebe. Ty máš takú no... ale však tu sme už tady. Prečo? Počkaj, ja ťa portnem, počkaj. Oči, pomoc. Pomoc. Čo robím? Jau. Koľko mám teraz FPS? 10, 9, ja neviem, to jedno. Čo som zrobil? Čo tu je? Díky. Vydaril sa ten prank, myslíš? Bol dobrý? Že sa ti to pečilo? No mne nie, ale taký prank už mi nerob, hej, bo sa mi už seka počítač. Dobre. Tak ľudia, ideme na ďalší prank. No, druhý prank. Sú tu diamanty. On si bude ťažiť, hej, má krompač, a nám teraz kreatív. Bude ťažiť a on tak ťaží. Ide ťaží a teraz bum. A tu spadne, tam je veľká džura. On neviem teraz kde je, počkajte. Musím nájsť. No a tu proste ten prank, mám diamanty. No a len počkáme, kým príde Miško, on by mal byť kde tu na. A tu je, sa skrýva. Je blbé. Počkaj, tu sú diamanty? Jeska, dia. Mám strašne rád diamanty. Dia, konečne si spravím armor dajky. Poď, nie, ti idem pomoc. Čo robíš? A to nie ja, to asi sa tam samo zjavilo. Kde si? Nikde. Poď sem. Kde si? Si išla tam dole? Nie vôbec. Poď sem. No, ja to už zabijem. Čo robíš, kámo? Myslím, že tento prank sa vydaril. Akože dvakrát spadnúť a... Miško, neambi sa? Čo som spravil zás? Čo robíš? Idem, ja neviem. Sú tam stále diamanty? Počkaj, chcem dia. Fakt? Diamanti? Haló? Ale ja tam vidím. Ja tam idem, povedz. No, poď sem, ešte ten prank a uvidíš. Kde si? No ja ti idem dať tie diamanty za to, že si tam... To je fakt. Daj mi, ja tu mám svoju ovcu, peknú. Lukáš, tu máš diamanty, tu tak ti hádžem. Yes, mám diamanty, ľudia, keď vy chcete, tak dajte odber, presne tak. Áno, dajte odber, keď chcete aj vy diamanty. Oni nechcú, lebo ty si len taký nakazlivý na tie diamanty. No dobre, ideme na ďalší prank. Tretí prank, dúfam, že to vidíte dobre, aj keď tak musí tam byť toto. No, tu stupne a sa vysunú dreva. To je jeho dom, on má veľa domov, takže počkáme tu, on dá tak, kde bol asi. No a počkáme tu a tam už je. Idete tam. No, za chvíľu si idem, tu si pôjdem nasadiť tu tak, dobre. Čau, Paťo, počkaj, idem si dať do českej jednu vec. Hej. Čo to je? Už mám slnku. Kam ja som to dal ešte predtým bariéru a ty si proste jak nubak. Tu sme. Ťa tam môžem zabiť, keď chceš. Nie. Tak, už ma nezabiješ. Čo? Nie. Počkaj, tu máš sedeničky a ma nezabiješ, dobre? Počkaj, ja dačo vyskúšam. Už ma, dajte mi postiel, ja neviem. Čo robíš? Počkaj, ja dačo skúšam, nie, Miško? Nie, počkaj, čo robíš? Ne, už ma stade. Ty, čo robíš? Ja? Ne. Prestaň, Paťo. Ty koľko máš životov? No, konečne umrel.
Kde? Počkaj, ja viem, čo zrobím. Kde si? Poď sem. Kde si? Tu si určite. Kde si? Ukáž sa. Hej. Ukáž sa. Kde si? Poď sem. Poď sem, ja ťa nájdem. A to boli. Počkaj, to vychodám. Poď sem, ja ťa dostanem. Už ťa vidím, určite. Poď sem, kde si? Kde si? Dome? A už som sa spadol na to. Dobre, ideme na ďalší prank. Myslím, že ja som tu, keď vydá čo. Kde? A tu si poď sem. Poď sem. Mňa len tak nechytíš, chceš čo vidieť? No? Chceš, fakt? Hej. Nič neuvidíš. Pomoc, pridaj ti Herobrine. Pomoc. Zdraj. Idem do svojho domu, čo je... Dobre, ideme na ďalší prank, nebudeme zdržovať. Toto bol tretí prank, ideme na ďalší prank. Dobre, ďalší prank je, on vyťaží kameň, potom tu, on pak pôjde a spadne dole, tam je lava, on už tu je pred cavekou, pozrieme sa. Tam je. No môže... Počkaj, už idem. Myša, som našiel pre teba diamanty, ty máš rád diamanty, že? Kde? Tu, tak, tu pôjdeš, tak, a tu sú diamanty. Počkaj, to chcem. Pomoc. Počkaj, ja už idem. Stade. Počkaj, ja ťa portnem, keď chceš. Počkaj, ja sa vykopem. Dobre, tak. Už si? Teraz tu, tak. A zle som to položil, ale ja to vykopem. Ešte dlho. Tak, dobre. No, dobre, idem si vykopať diamanty. Oj, čo to je? Čo robíš? To ja nie, to neviem, kto bol. A rýchlo ideme na ďalší prank, on určite neviem, kde je. Poďme. Nie, počkaj, ja tu dačo. Chod tam do kejvky, ja som v kejvke, ja tu nič. Ja idem do kejvky, tam poď do kejvky. Ja som už v kejvke, hej. Hej, dobre, už idem. Tak, rýchlo zoberieme pressure plate. Au. Máme pressure plate. Teraz, tak. A tu sú okolo TNTčka. Počkaj, musíme sa rýchlo zobrať línu. Miška, ja som v tvojom baráku, tom hlavnom. Čo? To teraz vybuchne tam, ja poď. Poď sem. Uvidíš. Uvidíš, čo ti dám. Neuvidím nič. Tak. Kde si, v tej kejvke stále? Nie, ja už idem. Ja idem tuto. Už ide. Tam pred domom. Hej, tak choď. Čo malo znamenať? Počkej, kde si? Nevidím. Počkaj, no druhý pokus, bo to bolo také nevydarané. Ešte raz, on stále je v kejvke. V kejvke. Au, čo ma chytlo. A už sme našli, potom vám vysvetlím, kde bola chyba. Si v dome? Hej, Lebo sa... Počkaj, poď sem. Á, počkej, čo to je? Pomoc mi. Môj dom. Počkaj. Je môj dom, počkaj. Tam je Čo? Á, som na strechu, ale čo to je? Kde mám dom? Mi vysvetli, kde mám dom? ja neviem, však to asi nejaká chyba sa stala. Čo? Pomoc, dobre. Dobre, idem sa niekde skrýť, už nemám kde bývať, ja teraz vyberám voľne. Počkaj, ja viem, čo zrobím, ľudia, ja viem, čo zrobím. Pomoc. Kde to je? Idem do svojho domu. Ja si zoberiem luk a šíp. Ja do domu. Miško, počkaj, mám pre teba prekvapenie, kde si? Čo si tu, kde si? Ja som v svojom dome a som tu zombíci, ale kde si? Tu, za tebou. Je, no, ukáž. Au, čo robíš? Haló? Poď sem, kde si? Kde si zmizol? A tu si. Poď sem, počkaj, bo ešte tam vybuchne ďalší. Počkaj. Pomoc.
No poď, tu máš darček v tej dome, tam máš diamanty v tej čestke. Druhý prank, hej. No, ďalší prank je toto, že otvorí čestku a tam je command block. Mám tu dia? Čo to je? Tu je command block. Tu, keď otvorí. Čo robíš? Prestaň! Prestaň, čo robíš? Kúkajte, on sa tu spomne. Prestaň! Joj, bože, dobre, to sa vydarilo. A my čo tu? Čo? Chceš dostať bombu? Domči. Chceš dať čo vidieť, Miško? No? Ja ti dať čo pekné ukážem, dobre? No? Počkaj, tak, ja len tu tak si dať čo zrobím v inventári. Kúkaj, tak, aha, tam je pavúk, tam je pavúk. Fakt. Však koďte heď, zombíci. Počkaj, pomoc zombíci. Čo tu je? Mňa tam zabili zombíci. Počkaj, som späť na ľade. A pozor, počkaj, tu je bomba. Pomoc, ne. Asi super. Ďalší domček zničený, Miško, to tak býva, no. Poď sem, kde si zmizol. Ja mu to ešte pre zabavu dať čo zrobím, tak nič nebude vidieť. Presne. Dostaneš. No poď. Čo to je? Čo robíš? Menšia diera, nevadí. Ešte tu je môj command block, kde sa tu čo stále? Neviem. Mám nový dom, ľudia. Dobre, to si dám takto. A je tu skeleton, Dobre, som v domčeku a ja neviem. Ale ináč tam príde skeleton po tebe, vieš o tom? Ale ja som zastávaný. Fakt? Hej. No tak na dlho nebudeš zastávaný, keď ti tak mám povedať. Že nič. Počkaj, ja tu dačo robím, aby si mal opravený dom. Dobre. Budeš mať opravený. Počujem. Hej, čo to je? Pomoc. Super. Dobre, to je... Dobre, ľudia, ideme na ďalší prank. Takže ďalší prank je, neviem kde. Ďalší prank je, že keď tu pôjde, no ja si dám survival. Tak, no tak to je toto. Ale dobre, ma to bude hitovať. No a tam je powerfishka, či jak sa to vraví, to ja neviem. Ale proste on tu pôjde a bude zabávanie. Dobre, to je jeho ďalší dom, ale zase bude odbuchnutý. Ja mu tu ešte nachystám TNTčka. Idem sa vyspať, to som boja. Táto, môžem sa vyspať. Čo to je? Čo to je? Ne, nebuchuj to. Pomoc. Ne, nie, čo to je? Kamo, poď sem, idem ešte raz tak. Že je možné, to stačí. Dneska si ma už našlo dosť. Poď sem, idem tam. Vidíš, nemáš šancu, pekne. Som na chvíľu pri tebe. Čo? Prečo to je buchnuté? Počkaj, čo to je robíš? Neodpalím to. Nie, môj dom. Krásne sa tak odbuchuje dom, Miško, že? Že? Čo? Že to je krásne tak pozerať sa na ten dom. To je si zlý fakt. Ja neviem. Ja si idem postaviť domček. Tak. Kamo, zasa ho ideme vytroliť s tým TNTčkom. No tak to stane možné. Dobre, a ešte neviem, 2 pranky či 1? Viem, že určite 1 a neviem. Ďalší prank je strom. Tu je väzenie, keď to vykope. Takže keď odkope strom, bo on rád ide ťažiť drevo každý deň, no tak keď si ho odkope, no tak tam ho čaká prekvapko a ja ho budem tu pozorovať, tu je to väzenie. Ale ja tak rád kopem drevo, konečne idem vykopať taký strom dneska. Čo to je? Už ma stade, ja tu nebudem. Chod do rohu, potom ťa pustím. No dobre, no idem. Ja si tu dám svoje drevo a... neviem. No si ešte zasadím dačo a... Dobre, už som ťa pustil, môžeš ísť. A dobre, díky, kamasinaj. Hej, čo to je? Otvor mi to, otvor. No ja neviem, čo to je, ale tak to asi dá nejaké zázračné dvere, ne? Čau. Dobre sa máme. Poď sem, poď ma. Čo to je? Hej.
No choď von, lebo uvidíš. Dobre. No, ešte dve pranky, ľudia. Dobre, ďalší prank je diamantový dom. Jak som vravel, má rád diamanty. Takže, keď to vykope, bude tam láva, uvidíte. On teraz stiažil diamanty, bude mať v ruke diamanty, takže uvidíme. No, on bol ťažiť diamanty, uvidíte, tam je, sa skrýva. Dia, yes! Čo ma páči, pozri, ja chceš nejaké dia, tu mám. Dík. Tam ja som bol vykopať, tam ja som nakopal. Počkaj, ja ti vrátim. Čo to je, kára, púsma, nemám diamanty, púsma, come on, dia, kde si? Nikde, môžeme ísť na ďalší prank, že Miško, to bude najlepšie, teda co? Posledný prank je toto tu. Tu sú, ja neviem, jak to mám na bloky, či ja proste neviem, to je jedno. No a tu keď pôjde, on je taký hlupý, že neviem, čo má robiť, takže on pôjde a ja mu tu zatiaľ prichystám TNT. No konečne idem domov, podniesku, tu páli, tu páli, to boli, čo robíš, počkaj, neopuchuj, počkaj, tu páli, neodpuchuj to, prestaň, počkaj, tu páli, strašne. Fakt ťa to páli? To páli, počkaj. Daj ti urobím väčšiu radosť, počkaj. Počkaj, daj mi sem. Čo to je? Neodpuchuj, nie. Ale počkaj, tu musím zničiť tú posteľ, počkaj, tak, bude krásne. Nie. Možné. Ďalší deň, ďalší dom. To sa nie je možné. To fakt akože nie je možné. To bol posledný prank, no a poriadne to tu odbuchneme. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak hej, tak daj odber, aj like, no a vidíme sa pri ďalšom videu, možno vyjde Fortnite alebo Minecraft SGčka, uvidíme ešte. No a Miška, jak sa ti páčilo dneska? Jak sa ti dneska páčilo? Dobre bolo? Nebolo. Nevadí, na budúce. Tak pozdrav sa aspoň do videjka, že sa ti to páčilo, že? Ľudia, keď chcete, že by ja som spravil nejaké pranky na partner, tak odbera napíšte do komentára áno, a keď nie, tak napíšte, že má spraviť na mňa. A ja neviem, kedy to bude robiť, lebo on to furt robí s nejakým kamarátom iným a ja furt nemám s kým to robiť. Potom ma tam pozrieť do videa, že pozri Mišo, poďme natočiť dačo. A ja som však dobrá. Takže nezabudnite dať. A samozrejme, čo, Paťo? No, like a odber. A presne tak. Je ďalší diel, ale ja budem robiť na... Tak... Paťa, určite. Bude to sranda. Dobre, tak čaute ľudia a zatiaľ čau.